Ďakujeme Bohu za to, Amen. že si členom zboru Dôver Božej Mánie. Halleluja. Ďakujeme za tvoju službu, za to, ako si verný v diakonskej službe. Ďakujeme Bohu za to, že si s nami, halleluja, že si súčasť Božej práci, to, čo Boh chce, aby sme pracovali, aby sme budovali Božie kráľovstvo. Paťo, buďa pesnútara radíme. Paťa, že Ježiš múľa vaš štýrbíny. Paťa, že odrodu od múkra samotný. Paťa, že to Kristus radíme Amen. Časného brando Sejkos, na základe tvojej viery ťa krstí v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Halleluja! Keď si mal najhoršie dni svojho života, vtedy sme chodili k tebe a modlili sme sa a vidíme, že Boh splnil to, za čo sme sa modlili. Amen. Halleluja. Halleluja. Robíš to, na čo ťa Boh povolal. Smrť nemala na teba moc, preto lebo Boh si ťa vyvolil, aby si slúžil jemu. Amen. A Boh to nedovolil. Amen. A dneska to potvrdzuješ. To, čo Boh povedal. To, čo Boh mal vo svojom Páne, vo svojom srdci. Ty to dneska potvrdzuješ a môžeme to vidieť, že dostal si nový život preto, aby si slúžil Bohu. To je náš dôkaz. Halleluja. Že si prijal Krista a dáva sa krstiť v jeho mene a budeš nasledovať Krista. Halleluja. Tak sa ti pýtam, že veríš tomu, že Boh ti všetko odpustil? A veríš, že keby dneska prišiel Ježiš, tak ideš z ním hore do neba? Na základe tvojej viery ťa krstíme meno Otca i Syna Ducha Svätého. Amen. Amen. Halleluja. Do nášho zboru a slúžiš Bohu, halleluja, so svojím životom. Ďakujem Bohu za to, že som ťa mohol spoznať a môžem s tebou slúžiť. Ďakujem Bohu za to. Slúž Bohu. Žite Bohu. Oslav Boha svojím životom. To, čo dneska robíš na základe tvojej viery, že vieš, že Boh je v tebe a si nový človek Kristovi. Rodina, ktorá nesúhlasila s touto krstou, nevládala ťa presvedčiť preto, lebo Boh žije v tvojom srdci. A nikto ťa nemôže presvedčiť. Robíš to preto, lebo miluješ Boha a si poslušný Bohu. Amen. Nejko, kúča pesnútara radíme, chvála miro. Paťa, že Ježiš múľa vaš štýrbíny. Paťa, že ten kod múka samorebíny. Paťa, že to Kristus zavľaza radíme tebe. Poj časného pravdu z Jegos. Kame ste čile lehaného čímbe. Amen, halleluja. Na základe tvojej viery ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen. Halleluja. Nemajme bratia a sestry. Halleluja. Števo, prijal si Krista pred koľkými rokmi? Môžeš nám povedať? Pred 2-3 rokmi si prijal Krista. A bol si bez cirkvi, to znamená, že si nechodil nikde. Hej, prijal si Krista. Žil si svojím spôsobom s Bohom. Hej, ale čo Boh chcel, aby si prišiel do Anglicka, aby si obnovil svoj vzťah s Kristom a teraz potvrdzieš to, že chceš s Bohom žiť, potvrdzieš týmto krstom. Ďakujeme Bohu, že si prišiel do Anglicka, že môžeš to urobiť. Žij Boží život, nech ti Boh žehná v tom. Ďakujeme Bohu za to, že dneska potvrdzieš týmto krstom, že veríš Pána, chce s tým žiť. Pýtam sa ťa. Števo. Veríš tomu, že Ježiš Kristus zomrel za tvoje hriechy? Veríš tomu, že Ježiš Kristus ti odpustil každé hriechy? Veríš tomu, že keby Ježiš dneska prišiel, že ide s ním do raja hore?
Nemu? Pýtam sa ťa, Števo. Pýtam sa ťa. Keď vyjdeš z tejto vody, budeš následovať Krista, budeš žiť Boží život. Amen. Na základe tvojej viery ťa krstím v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Aleluja. Amen. Aleluja. Sláva Bohu. Stanko, ďakujeme Bohu za to, čo vidíme v tvojom živote, že zmenil si sa, čo sa týka Božieho života. Vidíme, ako žiješ s Bohom, vidíme tvoje modlitby, to, ako chodíš do zboru a chváliš Pána. Vidíme to a ďakujeme Bohu za to, že Boh ťa zmenil a dal ti nový život. A ďakujeme Bohu za to, že dneska potvrdzuje svoj život týmto krstom, že chceš žiť pre Pána, chceš mať nový život v Kristovi. To znamená, že ty dneska pochovávaš svoj starý život a obliekaš Krista do svojho života. Nežijeme viac my, ale žije Kristus v nás. Halleluja. Galantianom to hovorí a dneska to urobíš. Amen. Amen. Takže na základe very sa chceme poprosiť, preto sa pýtame, keby prišiel dneska Ježiš, že ide s ním hore, tak na základe verí ťa krstíme Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja. Tak my krstíme do tejto vody. Amen. Jordán, voda symbolizovala hrob. Jordán, rieka Jordán, tam bolo najviac vody, preto Ján Krstiteľ krstil v Jordáne, lebo musel človeka ponoriť. Preto krstil v Jordáne. Počúvaj, aký symbolika ešte mala tá voda. Jordán vtekal do mŕtvého mora. A to znamená, že mŕtve more symbolizuje to, že nemal odtoky. To znamená, že keď Jordán vtekal do mŕtvého mora, to znamenalo jeho hrob. Tam ostala. A takto symbolizuje táto voda. Ľudno ostane. A ty žiješ nový život v Kristovi. Amen. Amen.